Ja som Defuse a dnes si ukážeme prvý diel retra a máme tu zariadeniu Asus MyPal A639. Je to už taká staršia verzia, je celkom hrubá a aj taká ťažká a my si ju podrobnejšie predstavíme. No tak ja by som asi začal príslušenstvom, takže ja si ju sem takto dám na bok a pôjdem na to. Takže ako prvé by som spomenul nabíjačku, tak nabíjačka je takáto klasická, máme tu nejaký popis, takže no to vidíte, proste klasika. Ešte ukážem druhú stranu, tá je trošku zaujímavejšia, ono to je taký akýsi špeciálny konektor, keď sa pozrieme dovnútra, tak je tak zaujímaво spracovaný, ako taký starší typ. Na Nokia, ak som to tam naposledy videl, lebo Nokia používajú takýto ten okrúhly typ, tak je to celkom zaujímavé. Ako druhým by som pokračoval potom samotným napájacím kábelom, ktorý je taký zaujímavý, no, a hlavne ten konektor. Ja tuto dám, nech tam kamera zaostrí. Tak máme tu klasický USB kábel na jednom konci a na druhom konci máme takú zvláštnu koncovku. A tým zvláštnym myslím práve toto tu. Vidíte, nie je to nejaký klasický konektor, ale je to dačo také zaujímavejšie a práve Asus toto použil pri tomto modele. Takže prešiel by som potom k ďalšiemu. Ako ďalšie tu mám takýto stojan. Na to je to klasický, tiež z neho ide káblik a na konci je USB konektor. A ten stojanček má zozadu ešte miesto pre ďalšiu batériu, takže najskôr môžete, nemám to otestované, ale nabíjať naraz tento vreckový počítač a batériu. Takže my si môžeme ukázať, že my ten vreckový počítač tam ľahko, jednoducho môžeme zasilnúť. On sa tam naštartoval, to my ale nechceme teraz, takže si ho takto vypneme a vidíte, drží tam pekne. A pokiaľ by som to zapol do elektriky, tak by sa nám asi, by sa nám začal nabíjať. Takže a tu samozrejme na spodu je zase tento zaujímavejší konektor. A my sa presunieme k ďalšiemu príslušenstvu. To príslušenstvo je v podstate nabíjačka do auta. Tá je klasická, ktorú nájdete vo všetkých. A koniec má tiež takúto tú koncovku okruhu, ktorú sme už videli. A takisto, keď už máme tú nabíjačku do auta, tak musí byť aj nejaký stojan. A ten vyzerá takto. Takže v podstate je to ten istý princíp, tiež ten istý čudný konektor a takáto ohnutá hlavica. My si skúsime ten prístroj sem dať. Ide to sem trošku ťažko, lebo to tam musíme správne napasovať. Najlepšie sa to robí dvomi rukami a už to tam ide ťažšie, aj sa to tam ťažšie zacvakne. Prístroj samozrejme zistil, že to tam máme a potom ešte tu je stade to také zaujímavé koliečko, ktorým si môžeme trošku je teraz nejak zatiahnuté, ktorým si, ja si to pokúsim uvoľniť, ktorým si môžeme regulovať, že či sa nám bude ohýbať táto hlavica alebo nie, mne sa to nepodarilo, ale táto hlavica sa dá, tento alebo nadstavec, úchyt sa dá pohybovať ním a otáčať. Tak, ja by som ešte ukázal, ako si napojiť tento prístroj cez tú nabíjačku a tento konektor. Takže ja si tu zoberiem tú nabíjačku, mám ju tu a v podstate ja si zoberiem tento koniec a musím ho pichnúť sem, že to takto tam zasuniem a teraz to sem vložím a už to máme zapnuté. Tak, teraz mi to spadlo. Tak ja by som potom prešiel už k samotnému hardvéru tohoto zariadenia. Takže v
pozrieme sa najprv na prednú časť. Takže vidíme tu logo Asus, potom dole máme externý reproduktor, tu máme značku MyPal a tu máme štvoricu hardwareových tlačítok plus ešte túto okrúhle štvormiestne tlačítko plus ešte nejaké potvrdenie v strede. Hore máme ešte, potom máme diodky, alebo ako by som to nazval, a tie nám slúžia, keď je zapnutá Wi-Fi, alebo je nabíjanie. My to nabíjanie si aj ukážeme, ja len tu zapnem nabíjačku. Tak, použijeme to, čo sme si už zmontovali pred chvíľkou, takže toto si to sem pekne zasunieme z dola. Tak, a to musí byť to týmito šipkami nahore. A tu už vidíme, že nám svietí ten indikátor toho nabíjania. Tu by som mal trošku vytkol, pretože čo viem, ako som to aj používal tento prístroj, tak to v noci alebo po tme sa dosť zle používa kvôli tomu, že to dráždi na oči. Tak, potom by som prešiel na hornú stranu. Na hornej strane vidíme spúšť alebo tlačítko na uzamknutie alebo vypnutie displeja a slot na SD kartu. My tu máme 2 GB SD kartu, klasickú. Môže tam ísť SDIO karta, SD alebo MMC karta. Tam pasuje, takže my si ju tam vrátime. Musí ísť takto. A ešte pri tom displeji by som podotkol, že je to dotykový TFT display, LCD display. Jeho veľkosť je 3,5 palca, rozlíšenie 240 na 320 pixelov, teda QVGA, a zobrazí 65 536 farieb. Tak, potom by som sa presunul asi na bočné strany. Na bočných stranách nevidíme nič. V podstate nič tam nevidíme, okrem týchto nejakých vsunutých miestok, a to je práve ak máme túto zasúvačku do auta, tak tu máme vystuple, aby nám tam pekne držalo. Na druhej strane tiež niečo nájdeme. Na tejto nájdeme. Takže tento prístroj má ešte infraport. Vlastne jeho pripojiteľnosť je Bluetooth 2.0, IRDA, teda ten infraport, potom USB zozadu a VLAN. Tak, ďalej by som sa presunul na spodnú stranu. Na spodnej strane nájdeme, na mňa kamera zle zaostrela, tak nájdeme tlačítko na reset, potom USB konektor a audio jack, ktorý je 3,5 ktorý proste je to 3,5. Ďalej sa presunieme na zadnú stranu. Na zadnej strane nájdeme takýto vysunutelnú GPS anténu, takže v podstate my si to môžeme dať do auta takto, anténu otočiť a pekne nám smeruje hore. Je to v podstate GPS anténa, je to Star 3 na 20 kanálov a táto antenka integrovaná má 25x25 mm a je takáto výklopná. A potom zhora na nej máme ešte takýto konektor na externú anténku. Takže podľa tohoto vybavenia GPS si môžeme domyslieť, že toto zariadenie je predovšetkým na GPS. Ďalej tu môžeme vidieť miesto na pero, ale pero som bohužiaľ stratil. A
A to by som tiež vytkol, že to pero tam nedržalo nejak boh vie ako, vypadávalo stade, takže sa na to trebalo dávať pozor. A potom tu máme takéto tlačítko, je to vlastne na uzamknutie, ja keď si to presuniem dole, tak som to uzamkol a teraz môžem hoci ako stlačať horné tlačítko, ale proste zariadenie sa mi nezapne. Pokiaľ si to presuniem hore, tak sa mi zariadenie zapne a môžem na ňom robiť. Ďalej, tu mám zadný kryt, ktorý ale nie je až tak povedený. Ja som ho teraz vybral, vidíme, že tu je vlastne nejaká nálepka, kde je napísané, že to dizajnoval, že to je dizajnované pre Windows Mobile. Tu máme také vypuknuté bodky, ktoré nám tu pomáhajú. Zo zadnej strany to máme uchyty, ale tie moc dobre nedržali, ani nedržia. Ja už mám, tu už je u mňa jeden ten úchyt vylomený a tu už ani nie je. A napríklad takto je batéria, ja ju vyberem, tu ju môžete vidieť. Tak ohľadom batérie by som povedal, že je vymeniteľná, je to Li-ion batéria s kapacitou 1300 mAh. Takže vidíme, z prednej strany vyzerá takto a má tu 4 jacky. Tak, zo spodu máme, tu môžeme vidieť, ako sa tam pripája a tu máme nejaký text. Ja to tam všetko naspäť vrátim. Ešte ohľadom tej karty by som povedal, že som mal problém, keď som mal takto kartu a mal som takto zatvorený ten kryt, že keď som spustil, tak proste keď som nejak s ním hýbal, tak sa mi to vypol a musel som tam dať, aj tam mám takýto papiery, ktoré tam proste položím a zavriem ten kryt a ono mi v podstate tlačí na tú batériu, takže sa mi neuvoľní a nevypne sa mi ten systém. Ono aj samotné to nahadzovanie už s tým je to trošku ťažšie, ale keď chcem, aby mi to nejak fungovalo, tak to musím. Tak, my si zapneme tu tento prístroj a my si tým povieme nejaké iné jeho parametre. Obsahuje alebo má procesor Intel Xscale 416 MHz, má ohľadom pamäte, má operačnú pamäť, teda RAM pamäť 64 MB, potom 128 MB ROM pamäte a zabudovaná pamäť je 1 GB. Ohľadom rozšíriteľnosti, tam jedenkrát ten SD slot na SDIO, SD alebo MMC kartu. Rozmery zariadenia sú 122 mm na výšku, 73 mm na šírku a na hĺbku je to 19 mm, takže je to celkom rozmerné zariadenie. Jeho hmotnosť je 187 gramov a obsahuje operačný systém od výroby Windows Mobile 5, ale my tu máme nainštalovaný Windows Mobile 6. Jeho cena podľa serveru alza.sk je 269 € a my sa presunieme teraz už k samotnému softvéru. Takže ja si vypnem túto svetlo a vrhneme sa na to. Tak, na zariadení máme teda operačný systém Windows Mobile 6 a ešte by som upozornil, že, neupozornil, ale povedal, že displej reaguje na všetko, či si ja zoberiem, či to budem ovládať prstom, alebo si tu zoberiem USBčko a budem to ovládať USBčkom, alebo si tu zoberiem pero a budem to perom ovládať. Keďže ja som stratil to pero, ktoré má byť tu zozadu, tak použijem toto pero, čo tu mám, budem to ním ovládať, lebo prstom sa to ovláda celkom ťažko. Tak, tu dole máme štvoricu tlačítiek na úvodnej obrazovke, ktorá upozorní, že sa nedá nejak posúvať a je proste len táto jedna. Máme tu štvoricu tlačítiek, prvá je možnosť Bluetoothu,
druhá je otočenie obrazovky, ktorá sa dá otočiť aj na tomto režime, ale nie je tu G-senzor, takže sa nám neotočí naspäť, takže buď touto ikonkou, alebo si stlačíme túto koliesko a nám sa tu objaví takáto ponuka, na ktorej si naťukáme, že či chceme sa vrátiť na úvodnú obrazovku, spustiť Windows Media Player alebo otočiť display. Tak, ja si o to znova vrátim, otvoril som si to nechtiac kontakty, ale to nám nevadí. Ja som ich už aj zavrel, tam to trošku zblblo. No je to celý ten systém taký pomalší. No, ďalej tu máme potom Ačko, čo je od Asusu, také rýchle nastavenia, ktoré si môžete upravovať a dávať si tam, čo potrebujete, čo využívate. Ja som mal úvodne tento, ale všetko, čo tam môžete mať, je v podstate toto, čo tu aj vidíte. A môžeme si nastaviť, že čo chceme, rýchlosť CPU si tu môžeme nastavovať na maximálnu normálnu úsporný režim alebo automaticky, ten automaticky asi najlepší. A potom tu máme nastavenie Wi-Fi, ktoré si tiež ukážeme. Tak, dole máme dve tlačítka, čo je kalendár a kontakty. A celkovo by som povedal, že ten systém ide na operačnú na RAM pamäť, ktorá je, ešte raz opakujem, 64 MB, ide celkom plynulo, ale hodnotil by som skôr už taký trošku rýchlejší systém. Tak, ďalej by som si prešiel ten kalendár. Kalendár je trošku netypicky spracovaný. Ohodnotil by som nejaké posúvacie prvky, nielen klikanie. Napríklad je tu zaujímavá funkcia, že si musíme tuto naklikať, aspoň ja o tom viem, rôzne štýly, takže tu máme, takto to začneme dňom, takže toto je na deň, toto je na deň, ale na hodiny, ďalej tu máme na týždeň, na mesiac a na rok. Tak, to by som, a tu je samozrejme nejaké možnosti ďalšie, ale tie by som moc nepreberal. Ja to dám naspäť a pozrieme si kontakty. Kontakty sú tu celkom zbytočne, keďže na zariadenie sa nedá vmontovať alebo neobsahuje možnosť vloženia SIM karty, takže sa cez neho nedá volať. Takže v podstate len tak je to obmedzenejšie, ale my sa pozrieme ďalej. Otvoríme si štart, na to nám vykúkne nejaké programy, ktoré tu už ja mám nainštalované. Predvolebne tu je napríklad tento prieskumník súborov, ktorý vyzerá takto, nedá sa pohybovať, ja si to stiším hlasitosť trošku, tak, ktorý sa nedá pohybovať, takže budeme v podstate hýbať po displeji, ale musíme túto bočným panelíkom a vyberáme kliknutím. Takže celý systém máme v češtine a pozrieme sa na iné programy. Ďalšie programy by sme si mohli napríklad otvoriť a hneď na nás to vykúkne prvá položka hry. Úvodne, predvolebne sú tu tieto dve hry, čo je Bubble Trouble, ktoré musíme v podstate eliminovať alebo skôr zničiť tým, že takto označíme a znova klikneme čo najviac koliečok naraz. Ako ďalšiu hru tu je Solitaire, ktorý si môžeme robiť a hrať. To nie je nič nové. Vrátime sa v pravom hornom kliknutí na OK. Ďalej tu máme predvolebne Office Mobile, ktorom sa môžem povedať, že na túto verziu celkom dobre robí, avšak ako vidíte už sa to dlhšie načítava a trošku by som ešte upozornil na to, že predvolebne je takáto malá klávesnica a musíme uznať, že na nej sa už trošku ťažšie píše. Office obsahuje aj možnosť si pridávať nejaké vzorce a tak ďalej. Ďalej sa pozrieme na PowerPoint. V
v tom si už nemôžeme nič vytvárať, ale len si môžeme pozerať. Vo Worde môžeme aj upravovať, aj vytvárať, ale samozrejme je to obmedzené, ale už si tu môžeme nastavať hrubé, kurvízu, počiarknuté, zarovnanie textu, odrážky, číslovanie a tak ďalej. To by bolo z Wordu asi tak všetko. Potom tu máme synchronizáciu, ďalej nejaké hľadanie a ďalej tu máme internetový prehliadač. Na ten si ja pustím Wi-Fi, takže pôjdeme do nastavení, pripojenia a zapneme si Wi-Fi. Je to také zdĺhavé, nie je to nič také ako na Androide, že si chytíme, posunieme, to tu nefunguje. Na Wi-Fi sa nám pripája celkom dlho a niekedy má problém so získaním, ale však na to takéto staré zariadenie sa to dá nejak ospravedlniť. Takže my pôjdeme na internet, cez Internet Explorer, ktorý tu je predvolebný a pôjdeme na nejakú stránku, napríklad si pôjdeme na Google, ja tu ešte prehodím tú klávesnicu, lebo na takej malej fakt sa zle píše, takže si to napíšeme google.sk, neviem, či sa mi to aj napísalo, aha, trošku blbo sa to dáva, takže ešte napísať Google, napríklad tu je problém, že ak ja posuniem na tej klávesnice, stlačím a posuniem hore, tak sa mi dá väčšie písmenko a tým pádom, keď ja píšem, tak v podstate, keď to dám hore, tak tu mám rôzne gestá a horšie sa mi píše. Tak vidíte, že to je celkom okresané, používa to starý systém a dáme si napríklad klasický načítať Google a tu už vidíme, že sa nám objavujú problémy a to je so zarovnaním a tak ďalej. Sami to tu vidíte, že sa nám tu nenačítal plný obrázok, prekrýva sa nám niečo s obrázkom, proste to nedokáže dobre, nejaký font tu nepozná ešte, tak ďalej. Samozrejme, ak tu už máme ďalší prehliadač, tak sa to dá ísť. Mne asi prišla SMS-ka, sa ospravedlňujem. Ďalej kalendár sme si už ukazovali, kalkulačka je takáto jednoduchá, avšak na to, čo ponúka, sa celkom dosť načrtáva. Kontakty sme si už ukazovali, máme tu Messenger, nápovedu, nejaké obrázky a videá. Toto sú už doinštalované aplikácie, predvolebne je tu aplikácia poznámky, takže my tu môžeme vytvoriť novú poznámku a dá sa tu celkom plynule na tom písať, nemá to už žiadne opozdenie, takže si môžeme kľudne napísať, kľudne, ja si musím takto lepšie, posuniem si to takto dole a napísať si herný svet. Ja to teraz držím, takže sa mi trošku blbšie, ale čo by som ohodnotil najlepšie, že keď ja si píšem a tu si píšem a dokončím, tak sa mi automaticky posuniešie. Ja si môžem potom aj meniť lupu podľa toho, ako som zdatný na tom písaní, avšak na tomto sa už celkom horšie. Čo by som ďalej na tomto hodnotil, tak to je už možnosť si lepšie zobrazovať text, takže my si tu prepneme na širokoutý režim, začneme písať, teraz nám tu trošku opozdenie, robíme tu pár čiarok, aby bolo vidieť a teraz keby sme to otočili, normálne by sme predpokladali, že sa nám tu dole ukáže nejaký posúvač a tým si to budeme musieť posúvať, ale som na to zapracoval, automaticky sa nám to presunie do riadka pod tým, takže text by bol plynulý. Tými som poznámky uzavrel, proskumník súboru sme si už ukazovali a ďalej tu máme úlohy, tie si ukazovať nemusíme, nejakú navigáciu, správy YouTube, ešte Windows Media Player si môžeme ukázať. Takže je to klasický, avšak keď ja tu mám navigáciu, tak mi tu ukazuje, pokiaľ si nájdem na karte, tak mi tu nájde aj všetko, aj to, čo by som nechcel, takže ak tu mám hudbu, mi tu ukazuje strašne veľa týchto nahrávok z
navigácie, takže v podstate sa v tej knižnici dá strašne zle orientovať. Ohľadom kvality zvuku by som konštatoval, že je na celkom dobrej úrovni na to, na akej úrovni je toto zariadenie, a reproduktor hrá tiež celkom hlasno. Avšak by som trošku kritizoval Bluetooth, pretože na to, že to je Bluetooth 2, súbory sa cez neho prenášajú celkom pomaly, a pokiaľ si súbor prenesiete, aspoň ja mám problém ho väčšinou nájsť v tomto zariadení. Tak, ešte by som mohol spomenúť navigáciu, keď to má už taký veľký ten port na tú navigáciu, ako tu vidíme. Tak ja ju teda spomeniem, sa mi už zapína, je to Signic Mobile a navigácia funguje celkom dobre, avšak pri prvom pripojení sa nám veľmi dlho pripája a niekedy už prejdem aj tam, kde som už mal odbočiť a chcel som vedieť podľa navigácie a stále sa mi nechytila. Takže to by som kritizoval. Tu sa mi už načítala mapa, rozlíšenie na takom malom, to ešte výrobcia celkom dobre usporiadali. Máme tu nejaké nastavenia, v GPS sa nám tu ukazujú nájdené, ktorých ja tu samozrejme nemám nič, pretože som v podstate pod veľa strechami. Je to pekná 3D navigácia, v nastaveniach je tu aj možnosť nastavenia si jazyka, alebo veľmi pekne je tu spracované extra prostredie, ktoré máme tu, kde si môžeme nastaviť, nájsť info o Zemi, a na navigácii sa to celkom hodí, ak niekam ideme, že si môžeme napríklad pozrieť pozrieme si napríklad na Slovensku. My si ho tu nájdeme, takže ešte trošku dole pôjdeme. On sa v tom treba pohrabať. Tu je Slovensko, takže nám ukáže, že na diaľnicách sa môže ísť 130, na motorových cestách tiež 130, na normálnych cestách 90, v meste 50, tolerancia alkoholu je 0,0, musia byť zošikmené svetlá, potom, že sa tu platí na diaľniciach, a telefónna predvoľba, a keď si klikneme na viac, tak nám tu ukáže menu, či je letný čas, smer jazdy, počet obyvateľov, telefónna predvoľba, časová zóna, jednotky a svetlá, či musia byť zapnuté cez deň. Samozrejme obnovuje sa to s pridávaním nových map. A takisto, ak sme pripojení na internet, čo je tu celkom nemožné, pretože zariadenie nemá 3G modul a nemôžeme teda na cestách sa pripojiť na internet, ale ak by bolo možné, si môžeme nájsť aj bezpečnostné kamery. Navigácia funguje pekne, ak sa dostaneme po tunel a z neho von, kde v tuneli stratíme, tak sa nám rýchlo pripojí, to by som ohodnotil, a môžeme si tu nastaviť domov alebo si prezerať mapu, zadávať GPS pozície, a takisto by som ohodnotil nachádzanie bodov záujmu pri mojej pozícii. Keď ja potrebujem nájsť parkovanie, tak si dám normálne parkovanie a nájde mi všetky parkoviská, ktoré mám uložené. Takže ak by som sa ja potreboval dostať na toto parkovisko, tak si dám navigovanie a dám si od poslednej platnej pozície. Ono mi to vypočíta trasu rýchlo a už to tu mám. A ak si doma pozerám, tak si môžem tuto po prejdení do trasy pozrieť aj ukážku trasy. Takže si ju zapneme a už vidíme, že nám ide simulácia. Samozrejme nás tu upozorňuje na prekročenú rýchlosť a pekne nám to hovorí. Takže my si tu počkáme na túto odbočku a uvidíte, že nám to pekne povie. Ja ešte medzi tým rýchlo pridám na hlasitosti, pokiaľ sa nám to dovtedy načíta. Takže tak, prepneme sa do navigácie a uvidíme, že nám to pekne hlasno povie. Po 200 metrech projeďte kruhovým objezdem, použijte druhý výjezd. Takže reproduktor to má hlasný, takže aj keď máte lučný motor, projeďte kruhovým objezdem, použijte druhý
tak to proste budete počuť. To by som hodnotil ako kladné. Takže to by bolo asi z dnešnej ukážky všetko. Takže sme tu mali Asus MyPal A639 a my sme si ho takto ukázali v tomto retre. Takže dúfam, že sa vám páči a ja by som sa s týmto rozlúčil. Takže nezabudnite si pozrieť náš kanál a ahoj.